And you can join in by having one of these. Mm-hmm. That you are listening very concentrated, that's very nice. And we are trying to raise as much money as possible. The last of cool money. Budú venované deťom, slabozrakým deťom a deťom s poruchami zraku, ktoré to potrebujú na rôzne učebné pomôcky a iné vymoženosti, ktoré nie sú až také lacné. Aby sme ešte doplnili túto slovenskú časť, toto je to dôležité, čo musíte mať. Napríklad my dvaja máme, to znamená, že sa ja napríklad s číslom 97 zapojím do aukcie tiež, hádam to spravíš aj ty s číslom 149 a to neviem, že či nie je ani výherné. Uvidím. Intenzívnej aktivity v tejto aukcii. So we have a few people, okay. Four people, nice. But you understand Slovak? You understand Slovak, so we can speak Slovak as well. No, you speak just English. A v podstate aj zároveň 2000, tak skúsime prvý z vás. 1500 korún. A ešte mám taký pocit, že slečna, ale... What they need. Yeah. Think about the people that are in need and need some. Lady, please. Four. Zručením obmedzením to venuje. Sú to elegantné topánky a kabelka podľa vlastného... Na karmu napríklad. Dobrá skupina. Toto vás vôbec nevidíme. Nevidíme ani vašu. Nevidíme. Dvojka. Počkaj, teraz sme naraz, dievčatá, musíme sa, teda dámy, sa bola ako prvá. Ja mám pocit, že túto Renátka. Dobre, takže Renátka 146, vy ste zdvihli cenu na 3500, ak sa nemýlim. Áno, vy na 4000 s 99 a vy s 92 na 4500, takže 10 000 pre... Pripomínam, ale to už je trošku veľa, no, to pripomínam, pánky, že tu máme 16 tých cien, tak... Dobre, takže máme 10 000 korún už, 92, je to 10 000. Be honest. Aha. Sme skončili pre 92, 11 500, sedí to? No tak budú musieť spraviť rozstrel. Na tých dvom ľuďom sa vy sa neprávte, vy dobre vyzeráte. 12 000 slovenských korún poprvé. Slovenských korún za niečo z dielne detí, ktoré sa snažili, je tam obrázok a sú tam tri ťažitka, ak sa teda nemýlim. A myslím si, že obrázok je veľmi pekný. Jacík a slabozraky. Sú to tri kusy sklenení. And for golf, 1500. 1500, ďakujeme. V 5-hviezdičkovom hoteli Riviera s raňajkami pre dve osoby. Mám pocit, že teraz pán s číslom 55 si pekne blieska hlavu. 1000 korún, 5-hviezdičkovom hoteli. Rovno na 10 000. Poďme po... Teda už tá suma sa spôrne 4000 korún. Mne sa páči, chôdzo naznačujete? Áno. OK, 6000 crowns. 7000 crowns, už ideme po 1000. 3000 crowns. Central accommodation, just for 13,000 crowns, that's nothing. Okay, is that a... Everything, you know, stand. Yeah, we have already seen it. Do you have 19? Všetko do košíc, neuveriteľné. Je to tam, 20,000 korún. 11. Áno? Aj mama pridala ešte 20. A už plače. Tvárte sa, že plačete on tak roce 2. 7000 crowns. Áno, všetci poznáme pesničku Ruty, Šuty, Arizona, Texas. Karamba. Rut, je tu ešte iná hrozba. A to bolo. Čo máme ho? 25. 23? 30,000. Čo? 30,000. 30,000. Sold. Very good. The need is back in Italy. Veronky sa vrátili do Talianska za 30,000 korún. Čiže sa strojnásobila vyvolávacia suma. To je super. A sold. Z našich daní. Dešlo vám všetci. Dobre, ideme ďalej. Máme tu ďalšiu cenu, je to... Ja sa prosím vás, 11 000 korún, dajme 12.